Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem studia Beta je někdejší poslanec Slovenské národní rady, politik, aktivista, pan Peter Marček. Pane Marčeku, přeji vám dobrý večer a vítám vás opět po nějakém čase na vlnách Svobodného rádia. Dobrý večer, pan Kapal, a příjemný večer a příjemnou relaci našu prajem a želám posluchačům Svobodného rádia. Těším se opět na tuto krásnou, příjemnou relaci s skvělými lidmi. Pane Marčeku, mě zajímá v první řadě, proč jsou takové útoky na ministryni kultury Šimkovičovou, protože jak jsem četl nějaké naše weby, tak oni si z ní třeba na internetu dělají srandu pro její příšernou angličtinu a já nevím, co ještě. Zkrátka už dvakrát si mě úspěšně pokoušeli ty progresivisti a globalisti odvolat, tak přitom já se domnívám, že ministerstvo kultury, i když je velmi důležité, tak přece jenom není tak klíčové ministerstvo, tam jsou finance, zahraničí, vnitro, na to, aby byly takové útoky na paní Šimkovičovou. Proč to vlastně je ty útoky na ministryni kultury Slovenska? Tak v prvom rade paní ministerka Šimkovičová, Martina Šimkovičová, je velmi zásadová a čestná žena. My jsme spolu 4 roky seděli v parlamente vedle seba. Potom Martina zakladala spolu s panem Kotlarom, který je teraz vládný splnomocnenec pre COVID, televíziu Slovan, v ktorým, tam jsem jim pomáhal pri zakladaní aj hostí do relácie, jsem jim doporučoval. A tak velmi úzko jsme spolupracovali 8 rokov. Poznám ju veľmi dobre a môžem povedať, že čo najviac tým liberálom, progresívcom a tým proamerickým sluhom vadí, tak to je tá jej razantnosť tých krokov, ktoré robí. Prvé, čo urobila, zrušila všetky tie mimovládky a financovanie tých mimovládok a neziskoviek Šorošových, ktoré prinášali peniaze pre také rôzne organizácie, ktoré podporovali LGBTI a proste umenie, ktoré nemalo nič spoločné s umením, len preto, že to boli práve umelci, ktorí podporovali LGBTI a ktorí podporovali politiku Spojených štátov, proste vyslovene proamericky. Však naši herci, mne sa zdá, že u vás v Čechách nie sú tak skorumpovaní tí herci, tak ako sú u nás na Slovensku za seriálové roly v rôznych nechutných seriáloch televíznych, alebo možno aj pozerateľných, ale keď vidím tých hercov, ktorí tam vystupujú, tak to je jedna živá katastrofa. To sú práve tí, ktorí stáli na námestiach vtedy, keď odvolávali pana premiéra Fica za slušné Slovensko, keď sa stala tá vražda novinára Jana Kuciaka aj s jeho snúbenicou, a ktorú mimochodom, ja som o tom na 100% presvedčený, že zinscenovali práve ľudia z tajných služieb MI6, pán Tom Nicholson, za vydatnej pomoci špeciálneho prokurátora súčasného, už teda vlastne skončeného, Daniela Lipšica, ktorý pre nikoho iného nepracoval, len pre Spojené štáty a možno ešte Izrael. A tieto jej kroky, ktoré urobila hneď na začiatku po nástupe do práce, tými si poštvala vlastne celú túto takzvanú v úvodzovkách umeleckú obec. Ale ja ich nepovažujem vôbec za umeleckú obec, ale za hanbu Slovenska, pretože títo ľudia sa mali, tá staršia generácia, dobre aj za socializmu, tí sa mali dobre aj v tých prelomových časoch, a tí sa majú dobré aj teraz, keď sa dostávajú k moci takí, ako sú progresívci, ktorí sú už vyslovene proamerickí a celá politika je robená už ani nie tak proeurópska ako proamerická. Takže táto pani ministerka to nemá ľahké, ale tým, že má podporu vlády a celej koalície,
tak môžu skákať. Viete, to sa tak hovorí, to porekadlo slovenské, to je u vás asi to isté, že psi štekajú, ale karavana ide. Áno, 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 áno. Takže ju nezastavia a môžu robiť, čo chcú, môžu robiť akékoľvek tie protesty, však to je až nechutné, keď si uvedomíte, že kto robí tie protesty. Šéf progresívneho Slovenska, Šimeček, alebo Šimečka, je ten, ktorý presne, ktorý mal oca, ktorý už v dávnych časoch chválil s tým, že aký je on kamarát s Georgeom Sorosom, takisto jeho dedo bol, to boli ľudia, ktorí nepracovali pre Slovenskú republiku alebo pre Československu predtým, ale ktorí boli anti-Slováci, anti-Slovania. A keď tam zoberieme ďalších, je tam napríklad podpredsedničkou toho progresívneho Slovenska, ktoré teraz je pomerne dosť vysoko v preferenciách, je dcéra bývalého šéfa Matice slovenskej, ktorý spreneveril peniaze v zbierku ľudu, ten slovenský poklad, ktorá mala Matica slovenská. A táto dáma, samozrejme v úvodzovkách, je podpredsedničkou progresívneho Slovenska. Ja sa pýtam, že toto sú tí ľudia, ktorí majú právo, alebo Hildebrand, to je ďalší popredný člen politickej strany Progresívne Slovensko, to je človek, ktorý prišiel zo zahraničia, aby pomohol progresívnemu Slovensku. Je to človek, ktorý sa verejne priznal k orientácii LBGTI a žije v partnerskom vzťahu s ďalším funkcionárom progresívneho Slovenska, ale ten napríklad bol na odbere krvi a neupozornil a vedel o tom, že už má niekoľko rokov HIV, že je nakazený HIV. A nielen, že v nemocnici neupozornil pri tom zákroku, že je pozitívny, ale ani kolegov v parlamente neupozornil na svoj zdravotný stav a mohol tam rozniesť alebo roznášať rôznymi možno slínami, možno ja neviem čímkoľvek, podaním ruky. Ono sa hovorí, že sa to prenáša len krvou, ale to nikde nie je na 100%, tak mohol nakaziť ešte aj ďalších kolegov. A títo ľudia sú to práve tí, ktorí majú právo kritizovať takú osobu, ako je pani Martina Šinkovičová, pani ministerka. Toto sú tí ľudia, ktorí majú reprezentovať tú dokonalú spoločnosť, tak to teda nie. Toto určite prevažná časť Slovenska stojí za ňou a tí zablúdili cirkusanti, takzvaní herci, tí môžu robiť aj 300 000 protestov na Slovensku, ale národ to určite nepresvedčí a budú stať pevne za takou skvelou ministerkou, ako je pani Šinkovičová. A okrem toho by som povedal, že veľmi rázne kroky razantne robí aj premiér Slovenskej republiky Robert Fico, minister vnútra, minister spravodlivosti, ktorý zrušil ten špeciálny súd a špeciálnu prokuratúru, ktorá robila tie najväčšie svinstva s tými skorumpovanými svedkami, takzvanými kajúcnikmi. Takže táto vláda sa ubrala správnym smerom a začína naprávať všetky krivdy spôsobené ako políciou, tak prokuratúrou, tak aj súdnictvom. A pevne verím, že tento proces, hoci sme očakávali, že to pôjde rýchlo, ale viete, oni si tak poupravovali tie zákony, že ani tie výmeny nie sú tak jednoduché ich spraviť v veľmi rýchlom tempe. Tak, ale koná sa tak. A môžem povedať, že to, čo sa očakávalo od vlády, ktorá vznikla v predčasných voľbách, tak tie sa postupne naplňajú a pevne verím, že ich dotiahnu do absolútneho konca. Dnes bol menovaný aj nový šéf z SIS, ktorý je tiež veľmi šikovný odborník. Samozrejme, prezidentka stále hádže tie polená pod nohy, tak ako ešte dala na posúdenie špeciálnu prokuratúru ústavnému súdu. To isté robí teraz aj, teda dala si čas na rozmýšľanie pri vybedovaní
Gašpara, to je syn toho Tibora Gašpara, ktorý bol policajný prezident, ktorý bol nejaký čas vo vyšetrovacej väzbe a krivo ho obvinili prostredníctvom tých kajúcníkov. Takže to sú všetko veci, ktoré musí táto vláda napraviť, a napriek tomu, že proamerická prezidentka Zuzana Čaputová im hádže maximálne polená pod nohy a robí všetko preto, aby im to stiažila, ale keď zoberieme, že už je polovica februára za nami, teda února po česky, tak už ostáva iba apríl, ešte 1,5 mesiaca a končí, milá dáma. A ak sa nebude skôr zodpovedať, nepríde obvinenie na jej, podľa mňa, vlastizracovskú činnosť, tak ju to skôr či neskôr bude čakať, ak sa nezbali a neuteče rýchle tam, do tej krajiny, pre ktorú celý čas, celé 4 roky pracoval, ako aj predchádzajúci prezident Andrej Kiska. Tak dospěli jsme k prezidentské volbě, je na to půl druhého měsíce. Já jsem si přečetl před tímto pořadem preference a nejvíc preferencí má současný předseda Slovenské národní rady, pan Pellegrini, a na druhém místě Korčok, nebo a teprve na třetím místě s poměrně velkou ztrátou je Dušan Harabín. Já ho budu chtít samozřejmě, pana Harabína, tak ještě k nám do rádia, abychom si o tom popovídali. Ale zeptám se vás, pane Marčeku, pan Pellegrini utekl, právě jak se vzpomenul při té aféře Kuciák, utekl ze Smeru, založil si vlastní sociální demokracii a teďko pragmaticky nezbývalo nic jiného, než aby se s ním pan Fico spojil. A tehdy se tvrdilo, že on bude chtít být prezidentem výměnou za premiérské křeslo pana Fica. Když dostal pan Pellegrini druhou nejvyšší státní úřad, tedy předsedu na Slovenské národní rady, tak já jsem se domníval, že tím budou jeho ambice naplněny, ale teď jsem zjistil, že on opravdu kandiduje na prezidenta, má podporu od premiéra Fica a suverénně vede. A já, víte, já nějak, abych se vám přiznal, pane Marčeku, já nějak nevěřím lidem, kteří zradili a zrázejí. Jestliže někdo odejde ze strany, které se nedaří už jakéhokoliv důvodu, založí si jinou a pak po jejich zádech se šplhá ke korytům, já takovým lidem moc nevěřím. Panu Pellegrinovi nevěřím. Jak se na to dívají Slováci? Tak v prvom rade bych som povedal, že kdo raz radí, dobre hovoríte, kdo vám raz pichne kudlu odzadu do chrbta, tak ten to urobí aj druhýkrát. Ak nebereme, lebo inak ešte k tomu Harabinovi, on je Štefan, nie Dušan, tam si sa troška pomýlil. Dušan, áno. Takže, čo sa týka... Ono, viete, politika je, to, tomu sa hovorí, veľké hudcudstvo, hej? Že sa oni, keď sa oni rozchádzali, keď sa stal Pellegrini po veľkom nátlaku premiérom a po ústupe Roberta Fica z tejto pozície, tak potom si založil samozrejme svoju stranu, Hlas sociálna demokracia. Ale ja stále hovorím tak, jak sú rôzne varianty toho, že prečo sa tak udialo. Niektorí v tých časoch hovorili, že to po dohode. Keď sa oni rozišli, tak mali, dajme tomu, niekde okolo 25% Smer. A keď sa rozdelili, tak poviem príklad, Hlas mal vtedy tuším okolo 18-20 a Smer mal 15, čiže to už bolo o 10% minimálne viac. Pellegrini tým, že to, čo sa o ňom povráva, či je to pravda, alebo nie je pravda, nech si diváci vytvoria svoj názor sami, ale hovorí sa o tom, že tiež troška inklinuje k tomu LGBTI, ale keby to aj nebola pravda, to teraz v tomto momente nie je podstatné, tak Pellegrini je viac liberálny, sociálny demokrat, čo mi dohromady pri veľmi nejde. Som presvedčený o tom, že
to, čo urobil, že vystúpil z radov sociálnej demokracie, ak to nebola dohoda, tak to bol jednoznačný podraz od neho a zradil vlastne svoju stranu a svojich priateľov. On bol vlastne vychovaný sociálnou demokraciou a dal sa povedať Robertom Ficom. To, že sa naučil, že má dobrú retoriku, že má dobré vystupovanie, že dobre vyzerá, to sú všetko jeho veľké plusy. Zase na svojím spôsobom oklamanie národa. V tejto situácii, akej sa Slovensko nachádza, keďže vládne Smer spolu so sociálnou demokraciou, oni museli vládnuť spolu, Pellegrini nemusel, keď tak zoberete, lebo Pellegrini, progresívne Slovensko na čele so Šimečkom mu dokonca dali, napriek tomu, že mali viac percent ako Pellegrini, lebo Smer skončil prvý, Šimečka ako progresívne Slovensko druhé a Pellegrini Hlas skončil tretí, tak dokonca progresívne Slovensko chcelo, vládu by nezložilo bez Hlasu, tak mu dokonca ponúkali miesto premiéra, aby to zobral, len aby mohli vládnuť. To bol taktický ťah od progresívneho Slovenska, ale nemyslím si, že to bolo ťah od nich, ale že to bol ťah z ambasády Spojených štátov amerických. Ale našťastie to Pellegrini nespravil, lebo keby to bol aj spravil, tak boli by vládli, ale myslím, že by to bol jeho politický koniec. Že by sa stal mŕtvolou, lebo predsa sociálny demokrat nemôže ísť vládnuť s takými zločincami a diletantami, ako je progresívne Slovensko, eventuálne liberáli alebo psychopat Matovič, ktorý už po Olano, už to bolo zastaralé, tak dal si názov strany Slovensko, čo tiež nechápem, ako mu mohli dovoliť. Preto Slovensko je názov štátu. Áno, áno. A on si ho kľudne dá, jemu to nejakým zázračným spôsobom všetko prechádza. A ešte aj podvodom získal voľby, keď slúbil každému Rómovi vo voľbách, kto ho zavolí 500 eur. Títo teraz vyžadujú rôzne tie politické subjekty rómske, sa hlásia, podávajú žaloby a sťažnosti na neho, ale už je v parlamente, takže jemu je to jedno. On s nimi vybabral a je tam. No a teda vrátime sa k tým prezidentským kandidátom. Ono to bude celému nejakom politickom boji, pretože keď sa stane Pellegrini prezidentom, tak v podstate tá strana, tých 10 poslancov, ktorí spolu s ním odišli, teda s ním 10, 9 ešte ostatných, boli bývalí smeráci. Takže je možno dosť vysoký predpoklad, že Hlas spolu so súčasnými poslancami bude naďalej, samozrejme musí kooperovať s Hlasom, lebo však sú v koalícii. No a Slovenská národná strana sa tam dostala viac menej len vďaka tým aktivistom a tým osobnostiam z tých námestí, ako bol minister životného prostredia, alebo Rudo Huliak, alebo Martina Šinkovičová, Peter Kotlár, potom generál Ševčík a ďalší, ktorí vlastne títo všetci, okrem Danka, všetci deviatí, ktorí sa dostali do parlamentu, tak všetci boli mimo stranici, čiže neboli SNS. A tu potom vzniká taká zaujímavá otázka, že keď Pellegrini odíde a stane sa prezidentom Slovenskej republiky, to hovoríme o prvom prípade, keď sa stane Pellegrini. Áno. Čo sa stane so stranou Hlas? A druhá otázka, čo sa stane so stranou SNS? Lebo Danko ide ako kandidát číslo 1 do Europarlamentu. Ak Danka zvolia do Europarlamentu ako predsedu SNS a ostane tam títo aktivisti všetci, tak je schopná SNS sa tam dostať? Alebo čo urobia tí ostatní aktivisti, ktorí, alebo šéfovia druhých strán, ako bol Huliak, bol predseda Národnej koalície, potom minister mal tiež svoju stranu, minister životného prostredia. Takže to bude taký dosť veľký guláš v tom. Áno,
dokonce začínám špekulovat aj nad tým, že a čo keď, ja som to už hovoril, keď si pamätáte, už sa také vznikne takáto koalícia, či sa ona udrží, a keď sa neudrží a keď si všetkých týchto, dajme tomu teraz úspešných politikov, zobere pod krídla Robert Fico, čo z toho potom vznikne? To bude možno zase opäť jednofarebná vláda, keby boli predčasné voľby. Ale pevne verím, že nebudú a že to nejakým spôsobom tento hybrid prežije. Korčok. Počkejte, než se dostaneme k tomu Korčekovi, pane Marčeku, ještě bych tam zůstal chvilku. Už jsme se o tom bavili po volbách, když jsme se bavili o SNS, že kromě pana Danka, předsedy strany, tak všech ostatních 9 poslanců, kteří byli zvoleni, tak byli aktivisti z jiných stran anebo nezávislí. Takže jsme si říkali, jak asi tato skupina 9 nezávislých osobností bude držet basu a vládní program a koaliční smlouvu. Tam přeci není žádná stranická disciplína, když to je každý pes jiná ves, tak mám obavy z toho, aby se to Robertu Ficovi nezačalo hroutit právě z tohoto místa, tedy z SNS. No velmi, velmi správně hovoríte. Velmi správně hovoríte, lebo Tomáš Taraba, který má vysoké preferencie jako člověk, má svoju stranu a ta jeho strana může kludně po odchodě Andreja Danka například do Europarlamentu, ak ju príjme, teda tu kandidátku alebo ten mandát, ktorý dostane vo voľbách, tak to fakt môže byť v SNS veľký problém. A to som ja od začiatku hovoril, že tých 9 nestraníkov urobilo tých 5,6%, no celých nie, ale dajme tomu 3% urobili títo nestraníci, inak by skončili niekde okolo 3% SNS. A čo bude potom? Ja vidím dve východiska. Že ostanú v tej SNS, lebo ťažko teraz, keby je tam celkom úspešný a dobrý politik, je ten Rudo Huliak, potom Tomáš Taraba je tiež úspešný, a každý má svoju stranu. Viete. A teraz čo, pôjdu do tých svojich strán, keď budú náhodou predčasné voľby, alebo keď odíde Danko, alebo budú stále na tej kandidátke SNS, alebo teda v parlamente pod hlavičkou SNS, ako nezávislí, alebo sa naozaj dostanú predčasné voľby a pán premiér Fico bude tak šikovný, že si všetkých týchto podchytí pod svoju stranu, pod Smer sociálna demokracia. Ja neviem. Ale to tiež by nebolo podľa mňa dobré, keby zase bola jednofarebná vláda, síce jednoduše by sa rozhodovalo a samozrejme jednohlasne by to malo byť, keby boli pod jednou farbou, pod jedným tričkom, ale nemusí to tam takto skončiť tiež v tej novej strane. Takže to bude veľmi diskutabilné, čo sa udeje. Preto si myslím, že budem mať možno, a to teraz si neprihrievam polievočku, možno, že tí jednotní Slovania alebo nejaká iná strana, aby som nehovoril len o našej strane, ktorú ja teraz asi do 2 týždňov spustím. Chceli by sme stihnúť tiež voľby do Europarlamentu, aby mal v Europarlamente, aby bolo viac politikov, ktorí budú hovoriť pravdu, lebo také isté hrozí aj v Nemecku, aj v Rakúsku, a takže veľa v Taliansku, vo Francúzsku, Belgicku, Holandsku, že sa tam dostane veľa skôr pronárodne orientovaných politikov, kandidátov, ako tých liberálnych alebo tých proeurópskych. Takže to bude ešte všetko veľmi veselé. Víte, ja tam mám, pane Barčeku, ešte jednu obavu. A doufám teda, že sa tá obava nevyplní, ale pokud by přišel pan Danko, byl zvolen do Europarlamentu a skutečně tu volbu akceptoval a do toho Evropského parlamentu odešel, co si budeme povídat, on to je kšeft. Když se jedná o peníze, tak to je neskutečně vyšší příjem než cokoliv jiným v Národním parlamentu, tak nezačali by zase házet laso ty progresivci
aby se těch 9 nezávislých osobností, teďka nám nemám na mysli paní ministryni kultury, protože ta určitě by s nima nešla, ale těch 8, aby náhodou neházeli laso a neschodili tuhle vládu. Viete čo, ako ich poznám, lebo poznám ich všetkých osobne, nemyslím si, že niekto z týchto 9, ktorí tam boli, či to je Martinka Šinkovičová, alebo Peter Kotlár, alebo Rudo Huliak, alebo Tomáš Taraba, alebo ten generál Ševčík, to sú všetko ľudia, ktorí sú podľa mňa názoru, podľa môjho názoru, dosť čestní a charakterní ľudia, toto by nespravili. Tak to mě těší. Že by to spravili. To skôr si myslím, že tie problémy by mohli niekde inde vzniknúť a tie predčasné voľby by stačili, keby prestali tak hlasovať napríklad poslanci za hlas. Áno. Viete? Ale týchto pronárodných ja im pomerne dosť verím. Hoci, a ja som omylný, samozrejme, ale väčšinou sa v týchto ľuďoch nemýlim, lebo ich poznám dosť dobre. Tak presne. Dávam na vás, pretože ja je neznám, že jo? Ja to znám všechno zprostredkovanie. Ja som jenom kalkuloval z toho politického hlediska, pretože jakmile tam není to stranické vedení jednotné, tak znám to z vlastní skúsenosti, že tam je potom 10 lidí a 50 názorů, jo? Ja súhlasím s vami. Teraz je taká situácia, že zatiaľ idú jak svetopulkové prúty pevne, spolu zviazaní a šlapu a robia to, čo slúbili. Je samozrejme, že ten tlak aj zo zahraničia, aj z Európskej únie, aj spoza oceánu bude obrovský. Tie médiá budú vymývať tie mozgy. To, čo sa robí na tých námestiach, to si neviete predstaviť, jak tam naháňajú tých ľudí, aby tam išli. Je dobré, že tam príde, poviem príklad, 10 000 ľudí, ale z tých 10 000 je len zamestnancov magistrátu Bratislavy 1300. A to sú všetko tie progresívne, nechcem nadávať, ale proste tí bezcharakterní LBGT slnečkári a kaviarenské typy. A nehovorím ešte, koľko zamestnancov alebo pod vplyvom majú tie mimovládky. Tak áno, presne, to som chcel říct. Aké obrovské vplyvy majú napríklad tie nadácie, ktoré financujú mnohé spoločnosti, mnohé skupiny, mnohé združenia občianske a tak ďalej. To znamená, že to sú ľudia, ktorí niektorí samozrejme už majú tak vymité tie mozgy, že to berú tých progresívcov ako nejaké božstvo. Neviem, či to je následkom očkovania, alebo je to následkom drog, lebo to je verejne známe o nich, že to sú, oni chcú legalizovať pomaly aj kokain, aj najsilnejšie drogy. A možno, že to má už tak vymité tie mozgy, že niektorí sú o tom aj presvedčení a ostatní musia. Lebo tak kolega kolegu s prepačením oznámi, že áno, on nebol, mal prísť a neprišiel, my sme ho tam nevideli. Oni si skôr tak vzájomne musia robiť alibi, že tam boli, viete. A to nehovorím o študentoch, však tí študenti, ja nehovorím, že všetci sú rovnakí, ale prevažná väčšina, to školstvo je takisto u nás, ako aj u vás, zdegenerované, doslovne. Hrozným stavu je. Naše deti, alebo nedaj Bože vnúčata, budú vychovávané ľuďmi, ktorí budú hovoriť o... Aj otcinko môže byť mamička a ja neviem, aké idiotiny, a to nehovorím ešte ďalšie spôsoby vymývania mozgov od ekológií až po, neviem, aké témy, ale však tých tém oni majú nekonečne veľa. Internet funguje pod vplyvom školstva a ešte aj finančná podpora, tak tie detská už ani nevedia, čo je to domov. Kto je to Andrej Sládkovič, alebo vaši poprední spisovatelia, alebo poeti. Áno, je to tak. Nebude vedieť, čo je to prodaná neviesta, alebo Krutňava, chápete? Áno. Proste tieto
ale budu vědět ty jejich seriálové hrdinové z Ameriky, alebo kdo je Madonna, víte. A další tí takzvaní umělci můžou mít jakékoliv krásné melodie, hudby, ale to je všetko, já nevím, já už keď si pozeráme tých Simpsonovcov, tak víte, že to je neuvěřitelné, že to, čo oni urobia v tom diele, o rok sa stane skutočnosť. Mm-hmm. Či to boli dvojičky, alebo čokoľvek iné. Ako by to bolo niekde plánované z jednej veľkej knihy, že oni vlastne tých ľudí, tých obyvateľov v Spojených štátov amerických alebo vo svete pripravujú na tie tragické udalosti, ktoré sa dejú. Taky jsem takový názor slyšel. Pane Markovič, ale vrátil bych se rád zase těm prezidentským volbám. Dalším člověkem, který je na druhém místě, co se týče současných preferencí, je Ivan Korčok. A ten je hodně prosazovaný a propagovaný právě těmi progresivci a tím progresivním slovenském a těmi liberály. Jak vy se díváte na tohoto kandidáta? Tak Ivan Korčok je pre mňa jeden bezcharakterný človek, ktorý prešiel od Mečiara, kde mu robil hovorcu cez Mikuláša Curintu, kde robil tuším štátneho tajomníka na ministerstve zahraničných vecí. Proste u Fica robil veľvyslanca Spojených štátov amerických. On prešiel všetkými politickými subjektami a teraz zakotvil v tom najhoršom pre Slovenskú republiku, a to je progresívne Slovensko, a to je ich kandidát, prosím pekne, na prezidenta. Čiže čo to môže byť za človeka? Napríklad taký krátky, malinký príkladík o Korčokovi. Dnes, alebo včera to bolo, Peter Pellegrini, ako zatiaľ vedúci kandidát na prezidenta v prieskumoch, sa vyjadril k športovcom a k olympiáde v Paríži. Že bol by za to, aby naši športovci, hokejisti, alebo teda tí, čo hrajú v NHL, aby reprezentovali Slovenskú republiku, lebo však viete, čo sa v Čechách stalo s tým brankárom, údatkom, ktorého Kladno nezobralo, ale v zapätí o 2 týždne už hral za nemecký klub. A to nikomu nevadilo. A tam je najväčším miláčikom a mužstvo, ktoré bolo v zóne zostupu, sa dneska nachádza v strede tabulky a vyhráva jeden zápas za druhým vďaka tomuto brankárovi. Áno, je to tak. Jaké je to choré, rozumiete? Toto všetko, čo sa deje, je absolútne choré, ako v Čechách, tak aj na Slovensku. No a teraz sa vrátim k tomu, že Pellegrini podporil aj tých športovcov, čo hrajú NHL, aj to, aby napríklad ruskí a bieloruskí športovci mohli reprezentovať svoje krajiny na olympijských hrách. Však predsa každý jeden z tých športov, ja neviem, či ste športoval, ale ja áno, a ja som chodil už ako 5-ročný, 5,5-ročný na štadión Slovana Bratislava hokejový a chodil som ráno o 5, aby som už stihol školu, potom sme chodili v sobotu, nedelu na zápasy, teda trénovali sme 7-krát do týždňa plus zápasy, tak to je neuveriteľná drina, to je potenie krvi až doslovne od malého dieťaťa až po dospeláka, kým vyrastete v nejakého športovca, a teraz si predstavte, že nemôžete sa kvôli politike zúčastniť na majstrovstvách Európy alebo sveta, a to už nehovorím o olympijských hrách, však to musí byť pre toho človeka niečo strašné, lebo tí ľudia si museli odriekať, museli chodiť do školy, museli tvrdo trénovať, museli sa slušne správať, odriekať si. Mnohé detská sa hrali, chodili na bicykli alebo chodili na diskotéky, a oni nie, oni sa venovali športu. Takže toto sú všetko nezdravé veci, a Korčok sa vyjadril, pán, že čo to sem pletie, že to je to najhoršie, čo môže byť, že športovci, ktorí hrajú v NHL, by mali, teda v KHL, ruskej lige, by mali reprezentovať Slovenskú republiku. Pomaly ruských športovcov už našťastie dostávajú rozum aj Svetový olympijský výbor, že začínajú individuálne púšťať, ale aj to. Ide olympijský šport, teda ruský športovec reprezentovať na olympiádu, nesmie ísť pod svojou vlajkou a nesmú mu hrať
jeho vlajk, teda hymnu jeho vlasti. Mně je to chore? Je, je. Já vím, že se Pierre de Coubertin obrací v hrobě, pane Marčeku. No to stoprocentně. A k tomu to už iba toľko dodať, že tí ľudia si to nezaslúžia a ako vo všetkom zatiaľ prehráva zdravý rozum. Áno. Viete, tak ako je to s tou klasickou tradičnou rodinou, tak ako je to s ekológiou, tak ako je to s manželstvami jedného pohlavia, debilizácie našej mládeže a našich detí, tak to proste niekam smeruje a smeruje to pomaly do zániku planéty. Lebo keď budú tak, splní sa to, čo podal Bill Gates, že na planete stačí jedna miliarda obyvateľov a tých 7 čo? Otravíme vakcínami alebo tým poprašovaním vo vzduchu alebo potravinami, do ktorých sa dávajú chrobáčiky rôzne a neviem, aké prísady. Alebo GMO potraviny. Ano. Rastliny. Takže to sú také veci, ktoré sú proti zdravému rozumu, proti viere v Boha, proti všetkému. Miešanie kultúr, miešanie náboženstie. Proste tento svet je doslovne Sodoma a Gomora. Na třetím, potom na dalším místě je pan Dušan Harabín a já jsem byl překvapen, že poměrně za vedoucím Pellegrinim a na druhém místě Kolčukom, že má poměrně velký propad v tom, v preferencích. Jak to vysvětlujete, pane Marčeku, že Dušan Harabín nemá tolik, kolik já jsem čekal původně, abych se přiznal? Štefan Harabín. Štefan Harabín, ano. Ano, Štefan, už jsem to hovoril. Já vím, já si Štefan, to Štefan Harabín. Štefan Harabín, řekl to není v podstatě, když se jméno sa pomýli, Dušan Štefan je velmi podobné. Ale Štefan Harabín je skvělý právník. Je člověk znalý zákonů, má svoju historii samozřejmě, má svůj štýl vyjadrování se, jako každý jeden člověk z nás. A už raz kandidoval vo voľbách, ktorých síce získal kde si okolo 15%, ale neúspel. Vtedy to bolo neúspešné. Ale všimnite si, čo sa aj pri tom Štefanovi deje. Išiel kandidovať Andrej Danko na prezidenta. To je zase z toho tábora, ktorý by mohol dostať Štefan Harabín. Smer doporučil voliť Pellegriniho. Samozrejme hlas, voliči hlasu by mali voliť Pellegriniho. Ale zrazu tu vyskočili aj ďalší kandidáti, takí ako je Janko Kubiš, ktorý bol môj spolužiak osobne zo školy, ho poznám veľmi dobre od malička. A ten človek tiež ide kandidovať podľa mňa zbytočne. Lebo s jeho 3-5% neurobí žiadnu dieru do sveta. A na to, aby sa ukázal, ak to bere, že sa chce zviditeľniť, to nemusí, lebo robil v OSN, je známy vyjednávač tej svetovej politike, má určité meno, aj v diplomácii, bol minister zahraničných vecí, ale to sú zbytočne odobraté hlasy. A mnohé z týchto hlasov, ktoré volia, alebo napríklad Marian Kotleba, neviem, na čo išlo kandidovať, zobere možno 1,5% alebo 2% hlasov, ale zase ich zobere len Harabinovi, lebo tí voliči by nevolili určite Pellegriniho ani Korčoka. A tam ich tých kandidátov je viacej, ktorí sú tam neviem z akého titulu, ale proste by tam nemali byť. Ja mne tiež niekoľko priateľov hovorilo, že choď aj ty kandidovať, že nemáš čo stratiť, zviditeľní stranu našu a tak, ale ja to nepokladám za seriózne ísť kandidovať, keď sú tam kandidáti, o ktorých si myslím, že majú ďaleko väčšie šance a sme z jedného tábora, toho pronárodného, sociálneho. Takže ja pevne verím, že sa môže niečo stať, lebo taký prípad si pamätám, ja som bol v týme Ivana Gašparoviča aj v prvých voľbách prezidentských, aj v druhých. A vtedy v tých prvých voľbách tam fakticky v prieskumoch
ďaleko zaostával za Kukanom aj Mečiarom. A čo sa stalo? Prišlo jedno krásne počasie. Tí Kukanovci ostali na záhradkách cez víkend. Áno. V sobotu. A zrazu do finále, do druhého kola sa dostal Mečiar a Gašparovič. A vtedy, nech sa pán Mečiar na mňa nehnevá, vtedy bola taká kampaň proti Mečiarovi a mečiarizmu. A to už robili Šorošovci v plnom prúde aj z... Američanmi a Anglosasi, teda všetci, ano. Že vtedy by aj Bicigel vyhral proti Mečiarovi, viete. A nakoniec ten Gašparovič vyhral. V druhých voľbách to už bolo vyrovnanejšie, tam bola vtedy Iveta Radičová. Áno. A bolo tam rozdiel nejakých 300 tisíc hlasov, ale bolo to, ja neviem, 1 400 000 k 1 100 000. A to už bolo celkom vyrovnané, ale neboli tam zbytoční kandidáti. Chápete? Áno, áno, áno. A teraz, ak sa niečo také udeje, lebo ešte vlastne volebná kampaň vo veľkom poriadne ešte ani nezačala, ale čo skoro sa začnú vyťahovať tie podpásovky a tam môže prísť, neviem, ani nechcem predpovedať na koho a odkiaľ by mala prísť, ale som presvedčený o tom, že je zo pár takých podpasoviek pripravených na každého kandidáta a niekoho z nich tá podpasovka, ktorá bude dobre mierená a pravdivá, môže aj relatívne pochovať na ten postup do druhého kola. A vtedy by možno bola aj šanca, že sa dostane, lebo keby sa dostal do druhého kola napríklad Pellegrini a Harabin, nemal by to Pellegrini isté. Keby sa dostal do druhého kola Harabin a Korčok, tak som presvedčený, že Harabin by vyhral. Tam by právě potřeba dostat se do toho. Jenomže oni, ty kandidáti, kteří se tam hlásí, tak vy už jste to zmínil, pane Marčeku. Oni to dělají proto, aby rozmělnili hlasy. Těsně před koncem doby, kdy se dalo ještě přihlásit tu kandidaturu, tak se tam přihlásil dokonce i Matovič. Ano. A s jasným zámerom poškodiť. Přesně tak. Protože... A čo by mohlo inak teoreticky dosť pomôcť Pellegrinimu a Harabinovi. Lebo Matovič je tým, lebo on vidie ešte s nejakou strašnou idiotinou, alebo strašným klamstvom, alebo podvodom, alebo nejakým geniálnym reklamným ťahom, alebo kampaňovým ťahom, že niekoho z nich zosmiešní a tým, že Korčoka podporuje aj Saska, či Sulík, a Sulík je pre Matoviča červené plátno. Áno, áno. Takže to ešte môže byť veľká sranda, lebo ten blázon je schopný všetkého a môže práve Korčokové hlasy zraziť dosť významným spôsobom. Tak, to sme si probrali ty prezidentské voľby a teďka tady máme další, mám připravenou další téma a to je Slovensko se přiřadilo ke státům, jako je třeba Maďarsko a další státy, třeba Rakousko, které odmítají dávat peníze na zbraně na ten rusko-ukrajinský konflikt. A kvůli tomu je dneska Robert Fico považován za slovenského Orbána, to znamená v Evropské komisi, v Evropské unii nenáviděným politikem. A dokonce jsem četl názor z Evropy, že Maďarsko a Slovensko dělají dohromady koalici nedemokratických států. Co na to říkáte? Jenom když někdo nechce podporovat válku, ale ani ten Orbán, ani Fico se nebrání humanitární pomoci. Stejně jako Rakousko. Ale o Rakousku to se nemluví, když to na Orbána a na Fica teďka se snášejí nadávky z celé Evropské komise. No, já si myslím, že každý súdny človek nielen na Slovensku a v Čechách, ale aj v celej Európe a Európskej únii, ako i v Rusku a na celom svete, na celom našom šariku, na celej našej zemeguli, musí vedieť, že nepodporiť
konflikt Ruska a Ukrajiny, bratovražednú vojnu alebo konflikt, je správna vec. Ak mi chce niekto, však my sa nebraníme posielať tam humanitárnu pomoc, ale dokedy? Tá vojna už by bola dávno ukončená, keby nebolo vojnoštváčov Spojených štátov amerických alebo Veľkej Británie, áno, alebo Európskej únii. Lebo Európska únia, to je jak mopslík, rozumiete? Spojené štáty zaštekajú, dajú povel a mopslíci z Európskej únii nastúpia. Áno, je to pravda. A pekne počúvajú povel a robia všetko, čo im povedia. No tak pošli tam tanky, lietadla. Však my Slováci za vlády Matoviča, Vodkára, Hegera, psychopata Matoviča a Čaputovej Odora, my sme sa odzbrojili. My ste videli niektorý štát, ktorý by sa sám dobrovoľne, sám od seba odzbrojil. Však to môžu urobiť len diletanti, idioti a vlastizradcovia. To nikto iný nemôže urobiť. Taký a sem, oni to urobili. Taký tak sem potom, četl. Čo je správne? To, čo urobil Fico, že zakázal vývoj zbraní a humanitárnu pomoc dokáže dať. To máte to isté, jak teraz je boj o tých imigrantov, hej? Mm-hmm. Že musia podpísať všetci, aby každá krajina prijala na svoje územie nejaký počet imigrantov podľa počtu obyvateľov a tak ďalej. No prečo? Čo snáď Čechy a Slovensko niekedy niekoho kolonizovali? Čo snáď my môžeme za krízu, ako tam majú oni v svojich krajinách, to jedno, či je to v Afrike, alebo v niektorých arabských krajinách, alebo v Ázii. Preto my sme nikomu nič nevzdali, nekolonizovali a staráme sa o seba. A to radšej Fico povedal, že radšej prispieme, že budeme platiť príspevky na pomoc tým krajinám, to je niečo také, jak s humanitárnou pomocou, než by sme mali ich prijať. Pozrite sa, čo sa deje v celej Európe. Áno, však protestujú, áno. Však Holandiania, Belgičania, Taliani, Francúzi, nie len, že poľnohospodári protestujú, ale tak predstavte si, že taká európska krajina, ja sa už opakujem, u vás som to už raz povedal, ako je Veľká Británia, ktorá patrí za medzi najznámejšie európske krajiny, tak tá má prezidenta Hinda a primátora mesta Londýn, Pakistánca. A koľko ešte sedí ďalších iných moslimov, nemám nič proti ním, nebudem to tak hovoriť, ako keby som mal výhrady voči moslimom, ale koľko, však my sme európska krajina, katolícka, alebo teda kresťanské krajiny, my nemôžeme si nechať urobiť zo svojich krajín moslimské krajiny, to je náš koniec, zanikne naša kultúra, naša viera. Ano. A keď to niekto chce, nech si to robí, ale kto nás bude nutiť, nás Slovákov a Čechov, ja som len zvedavý, kedy to vy v Čechách pochopíte, kedy Češi si začnú uvedomať, že si musia začať chrániť svoj právny štát, svoju rodinu, tradičnú rodinu, svoje vzdelanie, školstvo, svoje zdravie, aby sa nenechali očkovať jak zvieratka a nevedia, čo dostanú, či to je smrtiaca injekcia, alebo poškodzujúca injekcia, alebo injekcia, ktorá zblázni celý imunitný systém a umožní napadať rôzne orgány. Toto keď si my v celej Európe neuvedomíme, a hlavne teda tam už nad tým západom je to pomerne dosť kritické, ale vidíte, nový premiér, kde to bolo v Holandsku, či zakázal imigrantov vstup imigrantom a práve opačne chce zaplatiť lietadla a vyviezť ich von. Toto by sme mali začať robiť. Áno, ja nehovorím, že kdy boli medzi nami veci na výskumné činnosti z rôznych krajín, aj naši veci chodili von, ale aby sme tu sem húfne pristahovali ľudí, ktorí majú rôzne choroby, na ktoré naše organizmy nie sú zvyknuté. My predsa africké choroby nezvládame ako Európania. A oni nám ich sem húfne dovezú. Tuna, keď chceme dať Rusovi, alebo Arménovi, alebo Kazachovi, alebo niekomu inému občanstvu, musí 7 rokov čakať. A tu nám ľuďami privážajú 100 000 Afričanov a Aziatov a neviem koho, k
ktorí dostanú kus papierika a musíme ich prijať. No čo sme sa načisto zbláznili? Áno, zbláznili. Ale ono to není jenom těmi migranty. Já jsem se dočetl, pane Marčeku, že v České republice byl téměř vymícen černý kašel. V poslední době se objevilo 188 případů závažného onemocnění dětí černým kašlem. A v tom článku se zamýšlejí, čím to asi je. Totéž se dělo s otevřenou tuberkulózou. V České republice byla téměř vymícena očkováním, stejně jako černý kašel, a nikdo proti tomu nikdo nic neměl a nemá. Ale teď, co tady máme 800 tisíc takzvaných válečných uprchlíků z Ukrajiny, počítám i ty, kteří tady zpracovali před tím konfliktem, tak najednou se nám tady tyto nemoci objevily. A já jsem se potom dočetl, jak tragická a tragicky strašlivá je lékařská péče na Ukrajině a kolik těch lidí, těch utečenců takzvaných před válkou, sem utíká jenom proto, abychom my je zadarmo vyléčili ze závažných chorob, včetně toho černého kašle a tuberkulózy otevřené, kterou sem zavlekli. Tak jak se na tohle to díváte? Tak já si myslím, že opět použijem ten názov, že zdravý rozum. Zdravý rozum nám jasně hovorí, však například z Ukrajiny, na Ukrajině je velmi rozšířená pohlavná choroba HIV a Ukrajinci, že ju mají tam vo velkom rozšírenou na Ukrajině. Ale teraz si myslím, že ještě oveľa väčšie riziko hrozí právě z těch moslimských krajín, z těch afrických krajín. Tam je to úplně normálné. Možná snad každý druhý člověk má takovou chorobu. A já pevně verím, tak jak nastoupil Fico, premiér Fico k moci a nová vláda a zastavili sa prísuny tých však Hegerich a Odorich vo veľkom vozili sem. Ja, my sme mali otvorené hranice a pomaly sme naťahovali červené koberce, aby prišli. Ale našťastie prišla táto vláda, zmenil sa minister vnútra, zmenili sa všetky složky ochrany štátu a zastavili sme to. Ešte našťastie aj Češi urobili kontroly medzi našimi hlasmi, lebo u vás ich je ďaleko viacej ako u nás. Za chvíľu si budeme aj medzi sebou robiť hranice, pretože že z vašej strany bude ďaleko viac ľudí nakazených týmito chorobami ako z našej, lebo my si to už kontrolujeme a včas sme sa zobudili. Kdežto vy, im to stále, nemyslím samozrejme ani vás, ani poslucháčov, ale tá vaša vláda, ktorá je tam, Fialová, ona z tej fialovej vlády sa premení na čiernu a premení sa čierna vláda, lebo bude kopu ľudí zomierať na rôzne choroby a končí aj vaša štátnosť. A mne to je celé záhadov, aj tá streľba na vysokej škole a ďalšie iné veci. Ja nechcem byť konšpirátor, ale už aj u nás na škole nahlásili, že nejaký žiak, študent sa vyjadril a vyhnali všetkých študentov von v Bratislave. Ale tu je niečo podozrivé, zase niečo smrdí. Viete, niečo sa s tým sleduje, či odzbrojenie, alebo... To taky, to my taky. Mali tú vraždu tých homosexuálov dvoch na Zámockej ulici. A zaujímavé, že toho chlapca hneď odstrelili, napriek tomu, že prišiel domov, prezdekol sa, odišiel von a hneď po vražde od 3 hodiny tam prišla prezidentka a 2 dni alebo 3 dni chodili veľké protesty, zapalovať sviečky a tak za homosexuálov, ktorých zastrelili. Však to je samozrejme smrť každého mladého človeka, či je homosexuál alebo je normálny, tak je smutná. Ale to sú tie ich veľké hry, tak jak dvojičky, alebo keď zoberieme Líbiu, alebo Irak, nie? Jak odpravili najväčších vodcov, ktorí boli najväčší kamaráti s Spojenými štátmi americkými. A niečo im nebyhoveli, nechceli im dať ropu, predať, urobiť dobré ceny alebo niečo podobné. A urobili z nich výrobcov jadrových zbraní a proste ich popravili. Áno, áno, nechali je oddelať. A to sa robí aj v našich krajinách. U nás zabili Kuciaka. U vás čo príde, aby
aby sa ešte zhoršila tá vaša situácia. Vy si musíte urobiť poriadky. To ja budem stále hovoriť, lebo ja považujem Čechy, ja som sa narodil v Československu, čiže ja považujem Čechy za náš bratský národ a veľmi rád som chodil do Prahy. No dnes sa tam necítim dobre, vám poviem pravdu. Poprvé mám obavy a po druhé tie názory, čo sú tam, to je až katastrofa. Praha je v tomto specifická, to je pravda. Na druhou stranu bych řekl, že u nás všichni tady, nebo většina lidí u nás si uvědomuje tragickou situaci, kterou tady způsobila tato vláda. Způsobili si to čeští voliči sami, tak, jak volili. Ale pane Marčeku, já jsem přesvědčen, bohužel, že není tady žádná síla, která by tuhle vládu do konce volebního mandátu schodila. Oni mají tu 108 a dělají si tady, co chtějí, to oni se chovají jako feudálové a já se obávám, že demokratickou cestou se téhleté vlády nezbavíme. Bohužel. Nie je pravda. Teda, že poviem môj názor, nie, že nie je pravda. A možno, že máte pravdu, že ste znali, poznáte tam, žijete tam, ale my sme si tiež ešte pred, keď si pamätáte, keď sme začínali s vami v relácii, keď som začínal, tak sme hovorili, že to sa, ja tak v duchu som si myslel, toto sa nám nepodarí, ale nám sa to podarilo. A nech každý hovorí, že protesty sú nezmyselné, že nemá to ten účinok, že mainstreamové médiá nedokážu veľa urobiť, ale dokážu. Videli ste, vyhrali sme voľby. Áno, áno, je to tak. Uvidíme. A nielen, že sme ich vyhrali, ale možno by sme ich vyhrali ešte aj väčším rozdielom, keby možno neovplyvnili tie výsledky, ale nechcem sa už do toho vrtať, lebo to už sme sa o tom už bavili. Pane Marčeku, máme 20. hodinu, dáme si přestávku, pak budem pokračovať. A vy, posluchači naši, môžete psát už nyní SMSky na telefon 731 720 756 s otázkami na pana Marčeka. Takže my si teď dáme študodinku přestávky, zůstaňte prosím připojení a po přestávce budeme pokračovat povídání, ano? Ano. Máme po přestávce a já volám pana Petra Marčeka. Slyšíme se, pane Marčeku? Ano, počujeme se, dobrý večer opět. Tak ještě jednou dobrý večer. Já bych se rád ještě zeptal na jednu věc, co se týče nového šéfa SIS. Já jsem si přečetl, že paní Kulíková, nebo jak se jmenuje, tak ta se strašně v tisku slovenském do něj, do toho nově jmenovaný, dneska byl jmenován Obula. Co to vlastně bylo začta, paní, jak vás má, Kulíková? Ano, ona se volá Kulíková, ale Kulíková, to má jméno, Kulíková. Lebo ona je Kolík. Ona se hlásí verejně k tomuto. Kolík. Ano, Kolík, ona je chlap. Ano. Ona je prostě lesba, ale splňa skôr funkciu chlapa, lebo tak aj vyzerá, tak sa aj správa. Táto bývalá ministerka spravodlivosti, áno. To je prostě, no, čo vám mám povedať? To je zase výkvet falše, skorumpovanosti, tak to je môj názor, lebo keď niekto pracuje pre nejakú inú krajinu ako svoj vlastný štát, svoju vlast, svoj národ, tak čo je to potom? U mňa je to len vlastný zradca. A táto dáma, neviem, čo môže mať voči mladému, vzdelanému chlapcovi, ktorý je absolútne čistý, ako Lalia, a on to, že jeho otec bol policajný prezident, alebo že bol obvinený, či už falošne, popravde, skôr si myslím, že kajúcníci svoju prácu urobili dokonale, ale bol zbavený viny a ešte nebol odsúdený právoplatne, takže nikdy syn nemôže za svojho otca alebo svojich rodičov, to je poprvé, ale po druhé, nemyslím si, že by pán policajný prezident Gašpar bol vinný, alebo že by spáchal to, z čoho bol obvinený, tak, aby som to presne povedal. A prečo sa táto osoba, lebo ja nebudem hovoriť ani Kolíková,
prečo sa táto osoba, bývalá ministerka, alebo bývalý minister spravodlivosti, obúva do človeka, ktorý má čistý register trestov, nebol nikdy stíhaný, z ničoho nikdy nebol obvinený, má patričné vzdelanie na to. Dokonca dnes som čítal práve k jeho osobe, toho mladého človeka, stanovisko bývalého šéfa kontrarozviedky, to je starý skúsený rozviedčík doktor Cibula, a on hovorí presne o tom, že táto pozícia šéfa SIS nemá nejaké stanovené pravidlá, že by musel robiť u policajného zboru, alebo že by musel vykonávať nejakú činnosť predtým v tajných službách. To je v prvom rade, to by mal byť dobrý, dokonalý manažér, ktorý vie zorganizovať ľudí, ktorí sú skúsení a pracujú v tejto oblasti. Veľmi krásne to tam popísal, a ten človek nie je blízko naklonený k ani smeru, ani k sociálnej demokracii, ani teda k premiérovi Ficovi, ani k tej skupine koaličnej, ale veľmi krásne to tam popísal, tak čo tam kolik mudruje. To proste, to je ich agenda. To je agenda týchto. Hej, bylo to naprosto jasné. Agresívnych liberálov. Právě já jsem to neznal také dost toho, proto se na to ptám, protože já, když jsem si přečetl, tak ona na to pana Gašpara, nebo Gašparoviče, Gašpar, nakydala k beliky špíny, jo, že měl nějaký úplatkářský aféry a já nevím, co ještě. Ale do toho byl zapletený jeho otec, nie on. A to tento, čo sa stal šéfom SIS, je syn toho Gašpara, ktorý bol policajný prezident a ktorý bol obvinený práve týmito krivými svedectvami z nejakej úplatkárskej aféry. Viete, to je to. Ani tá jeho vina nie je, otcová vina nie je ešte preukázaná. A ani tak ľahko nebude. Nech tí kajutníci páču, koľko chcú. Na to treba dôkazy. Ale čo má s tým jeho syn? No práve, proto sa na to ptám, pretože tá pani, ja som vôbec nevedel, co to je zač, tak tá pani sa tam rozepsala hrozným spôsobom. No. To je pani, ktorá začala u pána prezidenta Kisku v jeho politickej strane, potom prešla k tomuto Sulíkovi, tak to je taký lietajúci motýl bez charakteru, bez mení kabaty. To je taká meniavka, viete, alebo chameleonček, ktorý sa prispôsobí akejkoľvek situácii a zmení farbu tak, aby na ňu nikto nemohol zautočiť. Aby nepovedal, že není chameleon, alebo zajac, alebo krokodíl. To je jedno, proste to je. To sú ľudia bez charakteru pre mňa. Ja hovorím o sebe a môj názor, ale nepochybujem o tom, že to zdieľajú 2/3 slovenského národa. To máte, vy ste tam mieli podobné procesy, ako sa teďko vedou tady u nás, politické, a doufám, že teda je Herbert Fico zastaví. U nás dneska proběhl další už soud, několikátý soud s Andrejem Babišem, kvůli Čapímu hnízdu. První soud ho zprostil obžaloby, tak se státní zástupce, nejvyšší státní zástupce na příkaz téhleté vlády to zrušil, takže to bylo znova dneska projednáváno a znova ho soud zrušil. Měli jste takové, já teď nechci hovořit o Andreji Babišovi jako to, ale o tom, že oni ho chtějí vermo mocí dostat, aby byl odsouzený. A ono se... Dobre, že ano. Ja ste však aj Fico mali byť. Však bolo hlasovanie, Fico bol obžalovaný. Áno, bolo taký hlasovanie v parlamente. Nebyť dvoch opozičných hlasov, ktorí vtedy zabránili tomu, aby bol vydaný teda súdu, ano. Teda presnejšie prokuratúre, tak Fico je už tiež by bol medzi tými, ktorí boli vo vyšetrovacej väzbe. Čiže toto sú všetko politické procesy, politické. Áno, presne tak. A tie sme ustáli ako tak, síce priniesli tie svoje obete, znamenal generál Lučanský, ano. Potom ten advokát Krivošík, alebo Krivošík, tak nejak sa volal, a kopu ďalších svedkov, o ktorých nevieme, sa buď obesili v base, alebo nejakým iným záhadným, nebola im poskytnutá
včasná lékařská pomoc, tak takíto ľudia potom zomierali práve svedkovia v týchto dôležitých politických procesoch. Tak toto, tieto gestapácké metódy sa musia raz zastaviť a u nás sa už chvála Pánu Bohu zastavili. Ano. Lebo u nás to, čo sa hovorí, a pevne verím, že raz sa to došetrí, že generál Lučanský dal jedného z najväčších ľudí odsúdených na doživotie banskobystrického šéfa pod smete, a nebudem ho menovať, tak toho previezli z nápravno-výchovného zariadenia, v ktorom si odpikával trest, do Prešovského, kde bol tento generál Lučanský, ktorý ho kedysi zatkol, obvinil a obžaloval, tak jeho previezli do tej Prešovskej nemocnice, to je teda väznice, a to je zaujímavé, že bol tam nejakých pár hodín a po tej jeho návšteve, a že vraj aj také videá boli, že s dvoma agentami, video záznam celý sa stratil, tak ten človek bol, mal ťažké poranenia, oko v zatlačené hlave, temeno hlavy rozbité, že vraj si tlkol hlavou o stenu. No už ste nejakého idiota videli, aby si tlkol hlavou, takže si rozsekne hlavu. No áno, nevidel. Na temene hlavy. Alebo sa obesí na postele vo výške 1,20 m. Na teplákovej bunde 1,90 cm chlap. Áno, áno, áno. To sú nezmysly, rozumiete? To by sa mělo vyšetřiť, jak to vlastne bylo. No, a táto Kolik to práve vyšetrovala. Ona bola vtedy ministerka spravodlivosti. Veľmi kvalitne asistoval práve ďalší zločinec Lipštajn, teda Lipšic. Lipšic, áno. Špeciálny prokurátor a ďalší, chápete? Áno. A toto, keď zahráme len tak niekde do úzadia a nevyšetrí sa to, tak ako sa nevyšetrili dvojičky alebo vražda Kennedyho, tak tieto hry sa budú stále hrať. Vieme, že ich hrajú tajné služby a spojené s ostatnou mocou, s vládou, tak vtedy sa tu nedá hovoriť o žiadnej demokracii alebo o ľudských právach. To no, o ty vôbec už nejde. To sú jenom obezličky takový. Ale jdeme tady na zajímavý dotaz, ktorý som dostal, tady SMS-kou. Zdravím vás oba. Nesnáší opozice pani Šimkovičovou proto, že peníze z neziskovek použije na opravu střechy Slovenské filharmonie. Takového odvážného ministra bychom my potřebovali také, ale nejen kultury. Zdraví vás, Fanda. Áno, to sa presne stalo, že tie peniaze, ktoré zastavila tej mimovládke, presunula na opravu krásnej kultúrnej pamiatky Slovenskej filharmonie, kde sa dejú krásne koncerty alebo významné udalosti, ako je inaugurácia prezidenta republiky a podobné. Vyznamenania štátne sa tam odovzdávajú a tak. Tak no povedzte mi, kto sa môže hnevať na takú ministerku kultúry, ktorá zastaví pre peniaze pre nejakých teplošov, alebo teda poviem to slušne, LBGTI príslušníkov a dá ich na opravu takéhoto kultúrneho domu. No tak a podaj by zastavila všetkým týmto vagabundom, ktorí vycúcávali štát celé 4 roky alebo 3,5 roka, brali tieto peniaze z ministerstva kultúry na veci, ktoré nemali nič spoločné s kultúrou. Niečo podobného. Táto ministerka kultúry napríklad zrušila výstavbu, kde bol jeden perverzný homosexuálny obraz, kde jeden stojací chlap, jeden chlap stojí a druhý klačí pri ňom. Asi viete, prečo áno, klačí. Áno, áno. Nebudem to nejak popisovať. A povedala, že fuj, na takéto niečo sa nemôže ani dospelý človek pozrieť. A tomu říkaj umnení, jo? A tú výstavu tých obrazov zrušila. Takéhoto úchylného maliara, o ktorom sa verejne hovorí, že robí jedného z najdražších prostitútov. Áno. Že vraj, aby som to ešte dal, aby ma nikto nežaloval. Áno. Že vraj. Ale ja si myslím, že bez vetra sa listoček nepohne. Takže takýchto úchylov
alebo ich diela umelecké, nielen, že sa nesmia vystavovať, ale nemajú im ani dovoliť, aby vôbec niečo také vyšlo na svet, na svetlo Božie pred vôbec dospelých ľudí, nie to ešte pred mládež. Tak máme tady další SMS-ku. Dobrý večer. K vaší ministryni kultury. Když má někdo horší angličtinu, není to ostuda, pokud není sfanatizovaný vlez do prdelista tím směrem. Hlavně lepší ruštinu, neboť pak se člověk umí v podstatě domluvit jakýmkoliv slovanským jazykem. Zdravím a držte se, Slováci. Zatím máme co závidět, píše Petr S. A já se ještě zeptám na jednu věc. Víte, já razím jednu zásadní věc a mě by zajímal váš názor, až kromě toho, co napsal Petr S. Každý politik, když vystupuje na jakémkoliv mezinárodním fóru, tak by měl mít k dispozici tlumočníka. Mě by zajímalo, jestli anglicky hovořící politici, když vystupují například třeba v Itálii nebo ve Francii, hovoří francouzsky nebo italsky, i když to neumí, a nebo hovoří mateřštinou. Já osobně se domnívám, že by čeští a slovenští politici měli hovořit česky a slovensky a nepokoušet se o žádnou cizí řeč, protože to je nedůstojné státu a národa, který zastupují. A jestliže paní Šimkovičovou oslovila nějaká televize, nechci tam dát tlumočníka. Tak, takhle to vidím já. Já s tím souhlasím. Já jsem se zúčastnil těž na několikých různých mezinárodních sympoziách alebo stretnutiach, kde jsem zásadně, napriek tomu, že můžem povedať, že viem perfektně aktivně ruský jazyk a pasívne anglicky, ale rozumiem všetko a horšie by to bolo asi s prekladom, keby som hovoril, ale tiež by som sa vedel dohovoriť. Ale ja som zásadne hovoril v slovenčine a na všetkých takýchto podujatiach sú prekladatelia, presne tak, ako hovoríte. A keď možno, že keď hovorila do nejakej televízie, mohla si kľudne zobrať toho prekladateľa, ale ja pokiaľ poznám Martino a počul som, teda pani ministerku, a počul som ju hovoriť po anglicky, tak hovorila zrozumiteľne. A mohli tam byť samozrejme nejaké menšie omily, ale dohovorí sa. Víte, to je presne práve, ja to považuji, pane... To je len zamienka, pardon, ešte to som chcel povedať. To je len dôvod, aby mohli rýpať. A jasne, že keď sú strčení v americkom zadku títo progresívci a tí ju kritizujú, tak každý z nich bol minimálne na dvoj-trojročnom školení v Spojených štátoch amerických, ďalšie dva roky bol niekde v Británii, v Londýne alebo kde, a v Bruseli, kde hovorili tiež podľa mňa anglicky, tak jasné, že sú viac vycibrení, než bývala moderátorka z televízie Markíza, a ktorá sa učila angličtinu ešte za študentských čias a nejaké slovičko jej mohlo vypadnúť, alebo nemusela ho povedať presne, ale to nie sú dôvody na hanbu, to sú dôvody na to, aby podrývali jej autoritu. Oni si nájdu čokoľvek. Aj to, že nemala mať červené topánky, ale mala mať zeleno, oranžovo, žlto, modré. Áno, cokoliv. Mala farby LGBTI. Víte, já totiž tady to snahu těch lidí, a teďka nechci říct jenom politiků, oni to jsou i různá povolání, snahu o to být jako světový a hovořit cizí řečí s těmi cizími příslušníky, tak já to považuji za v podstatě malost českého a slovenského národa, protože žádný velký hrdý národ by se nesnížil k tomu, aby se snažil blekotat cizí řeči, když to neumí perfektně, ale řekl by to v té své mateřštině. Jo, takže já bych pít paní Šimkovičovou, tak bych hovořil slovensky a přesto by vlak nejel. Já jsem přesvědčený, že 99% prípadov hovorí slovensky, jej to prekladají a
Určitě se nehambí za svůj slovenský rodný jazyk. Přesně ani tak. Vy Češi se nemáte čo hambí za češtinu. Nakonec jsme slovanské národy a oni by se mali učit náš jazyk, než by jsme se mali učit nějaký francouzský, německý alebo španělský a podobně. Prečo? My jsme Slovania, máme 8000 ročnou historii, je na 400 miliónov a možno ešte ďaleko viac aj po celom svete. Keď sa rátajú Židia, kde sú všade a koľko je Židov vo svete, tak prečo by sme my nemohli tvrdiť o sebe, že máme možno aj 500 miliónov obyvateľov. Tak, teda príslušníkov slovanských národov. Pane Marčeko, ty tady mám zajímavou otázku. Posluchač se na to ptá opakovaně každého, takže já to znovu přečtu. Pane Kapele, oba vás zdravím. Předevčírem jste říkal, že se vám ptát pana Marčeka, nebo že se zeptáte na ty paralelní volby na Slovensku. O co vlastně šlo? Je třeba se inspirovat, ať nás ti diletanti a zločinci zase nepřeválcují, píše Pepa z Ostravy. On Pepa z Ostravy totiž předešlé SMS-em včera, předevčírem, já už to nepamatuju, tvrdil, na Slovensku, že byly vyhlášeny paralelní volby. Jo, tak co to vlastně ty paralelní volby byly? Jak to vlastně probíhalo, pane Marčeku? Máte o tom povědomí? Ano, mám, samozřejmě. Paralelní volby to bylo něco také, že okrem oficiálného zrátávání hlasů jednotliví představitelé politických strán, tedy opozičních, v těchto volbách, nahlasovali výsledky volieb telefonicky do svojich centrál, kde si paralelne sčítavali hlasy, čiže už nás nemohli oklamať. Rozumiete, to, čo vychádzalo na štatistickom úrade, to zrátávanie hlasov pomocou ESETu, lebo však to je najväčší ochranca internetu, áno, tak to sa zrátávalo aj v tzv. Provizorných sčítavacích kluboch alebo politických stranách. A vtedy už ten rozdiel nemôže byť taký markantný, lebo sa ho boja sa zmeniť tie čísla alebo nejakým výrazným spôsobom zmeniť. Ak ste si nevšimli, v týchto voľbách na Slovensku bolo až trikrát prerušené hlasovanie. Trikrát prerušený hlasovací systém. Tesne po polnoci bol asi 23 minút. Potom bol asi okolo druhej, ďalších 20 minút a potom bol ešte raz asi okolo štvrtej. To znamená, že oni za tie časy v tom počítačom, spočítavacom centre na Slovenskom štatistickom úrade alebo v ESETe mohli urobiť čokoľvek. Urobiť presuny z jednej politickej strany na druhý. Museli to nejakým spôsobom vyrátať, preložiť, ale nemohli si dovoliť nejak markantne pozmeniť tie čísla, lebo práve prebiehalo to paralelné sčítavanie hlasov. Ale to znamenalo, že tá opozícia by měla mít své zástupce v každém volebním okrsku. Však, to je veľmi jednoduché, však každý okrsok, aj malinký, hoď má 10 členov. Abo 15 ne, aj, však, jedná aj, o to, aj aby na se toaletu, aj na jesta, aj tak. A ty sa menia. A to, keď je 5 opozičných strán, tak minimálne dvaja sú vždy prítomní v miestnosti a kontrolujú, či sa niečo nedieje. No práve, tady máme 14, zhruba približne 14 tisíc volebných okrsků a třeba největší opoziční strana SPD má 10 až 12 tisíc lidí. Takže i kdyby šli do těch volebních komisí absolutně všichni jejich členové a příznivci, tak všechny ty okrsky nejsou schopni obsadit. Dobrá, že to je SPD a všichni máte i jiné politické strany, kterým záleží na tom, aby byly čestné volby. No, ty zase já nevím, mají tak málo lidí, že toto. Ale spolupracovala aj další politická strana, ne? Uvidíme, jak to dopadne, až budou teďka ty evropské volby. Máme tady telefonát první, dobrý večer. Dobrý večer vám oběma do studia. Já tady je Jura z Prahy. Já jsem jenom chtěl k tomu sčítání těch hlasů, že to je normální, že prostě ty strany si tam jakoby dají ty svoje zástupce a já teda, když takhle chodím, tak já to potom hnedka kontroluju s tím,
jakoby s tím, co hnedka vyjde na tom. Tentokrát už to bylo jako vzorný, ale Paděla teda šli naposledy ty volby 2017, podle mého názoru. A k těm překladatelům, tam je rozdíl mezi vrcholnou politikou, kde se něco sjednává. Tak jak třeba Putin, ten jasně mluvil prostě rusky a Tucker Carlson mluvil anglicky a měli oba jako vyskládka. Ano, přesně tak, na to jsem měl na mysli. Ale druhá věc je, když teda někdo je tam jako takový volný radikál, jako je pan doktor David, což je podle mě úplně jako nejlepší europoslanec vůbec, tak ten prostě ten umí anglicky perfektně, protože on se pohybuje v kuloárových jednáních a v těchto a tam prostě na něj nikdo nebude brát ohled, aby tam... Ne, to, co jste si nerozuměli. Já jsem myslel na mediální výstupy, ale samozřejmě volení zástupci politických stran do mezinárodních struktur, tak by měli ovládat perfektně několik jazyků, minimálně tu angličtinu, protože to je úřední řeč, což teda je třeba pan doktor David. Ovšem to jsou lidé, kteří by tam měli kandidovat pouze, pokud jsou takhle perfektní, ale politici... SPD to má přímo v podmínkách. Prostě ano, přímo v podmínkách to má. Teďka tam. Vybírá prostě tak, jako proto je tam první pan doktor Mach jako první. Jinak já jako moc hezký pořád, já teda poslouchám a budu poslouchat dál v rádiu, děkuju. Dějte se, naschle. Přeju hezký večer, naschlánou. Děkujeme pěkně. Takže v podstatě nám pan potvrdil, že už se tohleto děje i u nás, já to vím od SPD, kteří to už říkali v roce 2017 a odhalili tam nějaký podvody. A jejich členové v těch okrskových volebních tam ty výsledky ofocovali a dávali to taky do té partaje, takže ale nenazvali to paralelní volby. Na Slovensku se to oficiálně nazvalo paralelní volby a to byl ten problém. A to byl pro nich největší strašák. Ale byl to největší strašák, je to výborné, byl dobrý psychologický tah. Ano, jednoznačně. A ľudia byli na to připraveni, ozaj to dôsledky kontrolovali. Ano. Je to v podstatě návod na naše opoziční strany, aby něco podobného zavedli tady i u nás, protože to je opravdu psychologicky velmi dobrý. Úplně nejlepší by bylo normálné, ručné sčítávání hlasů. Ano, přesně tak. Nech to trvá aj 10 hodin alebo 20 hodin, ale pěkně počítávat, polepit, já nevím, po 20, po 25, aby byly 4 balíčky, jsou stovka a kedykoľvek prerátať. A nikdo to nemôže s tým manipulovať ani disponovať. A nie, že oni potom tie lístky nepristupnia, nemôžu sa prekontrolovať a berú sa do úvahy len teda stavy, ktoré vyjdú v počítačoch. To je nezmysel. Toto je jediná vec, ktorá by mala byť dodržiavaná stále, kým budeme chcieť, aby boli objektívne voľby. Tak tady mám zase další SMS-ku ohledne paní ministryně kultury, vaší slovenské Šimkovičové. Dobrý večer, pánové. Jak jsem již jednou psal do pořadu na dopisy posluchačů. Jak mě ti Serešovci rozesmáli, když na schůzi o odvolání ministryně kultury Slovenské republiky dali dohromady jenom 28 podpisů. Je samozřejmě jasné, jak řekl pan Kapal, že ji chtěli vykolejit a to se jim zajisté nepodaří. Připomnělo mi to událost z předešlého volebního období, jak chtěli tehdejšího lídra opozice Roberta Fica poslat do vazby, ale jeho vydání tehdy neprošlo o pár hlasů, o tom jste hovořil. Zdrželi se dokonce hlasování i poslanci Olana. To by mě zajímalo, zase někteří z nich zalekli, že by je to vydání v budoucnu taky mohlo potkat, nebo jen neuměli počítat, či v tom bylo u hlasování o vydání Fica ještě něco jiného. Díky za pořád i odpověď a s pozdravem Jiří Oborný, SPD Třebíč. Tak já si myslím, že jednoznačně aj v těch opozičních radoch jsou politici alebo poslanci, kterým sa hnie svedomie. A ta jedna poslankyňa bola výborná tenistka kedysi, reprezentantka Slovenska a ti športovci zase nějaký strach nepoznajú a prostě zahlasovala správne podľa svojho svedomia a vedomia, ak by mal hlasovať každý poslanec, keď cíti, že je tam nejaká nespravodlivosť alebo že to nemá logiku,
alebo nie je to na základe práva, tak má zahlasovať tak, ako to cíti. A tie dve poslankyne zahlasovali tak, ako to cítili. Aké bolo pozadie, nech si každý domýšľa, aj tak si každý to podľa svojho vysvetlí. Ale ja viem, že tá jedna určite ako športovkyňa zahlasovala charakterne s tým, že nesúhlasila, aby bol Robert Fico ako opozičný politik, ktorý vlastne ale nič nespravil. Rozumiete, to bolo kvôli protestu v núdzovom stave, že zvolal autoprotest. Áno, áno, ja si pamatujem. A rozhovoril, takže to je čiste politický protest. To nebolo za to, že zobral úplatok, alebo že pridelil niekomu eurofondy, alebo že, ja neviem, proste nejaký hmotný zisk. To bolo kvôli politike, áno. Kvôli nezmyselnému núdzovému stavu, kvôli očkovaniu, kvôli covidu. Čiže to, čo sme... Ja som to takisto nerešpektoval a ja som za to isté, ten istý paragraf, čo mal ako Robert Fico, a tiež ma neodsúdili, aj keď to teda trvalo troška dlhšie, ale dostal som nakoniec, bol som nevinný. Jdeme na další dotaz. Vážení pánové, veľké poděkování za skvělé poslouchání váženého hosta ze Slovenska. A dotaz na pana Marčeka. Jaký má názor pan Marček na Andreje Babiše? Za odpověď děkuje Michal 62. To je veľmi ťažká otázka. To je ako s tými našimi prezidentami asi, viete. Že ktorý je lepší? Pellegrini, Korčok je absolútne vylúčený. Máte vy lepšieho politika v Čechách, okrem, dajme tomu, Okamuru, ako je Babiš ešte? Okamura sám nič neurobí. Přesne tak, my sme tady včera... A keď nebude mať Babiša, tak vy tú vládu nepoložíte. Čiže ja si myslím, že český národ by mal byť múdry. Múdry znamená zvoliť tak, aby sa táto čvarga, táto americká pliaga, ktorá je súčasne pri moci, už viac nedostala nikdy k moci. Alebo aspoň nie najbližších 8 rokov, aby ste si oddychli troška. U nás skončil teror práve tým, že v predčasných voľbách vyhrala tá opozícia. A tiež mohli mať aj malé výhrady voči Ficovi, alebo Pellegrinimu, alebo Dankovi. Ale zvíťazil zdravý rozum. A ten musí zvíťaziť u vás. Babiš je podľa mňa... Pozrite sa, Babiš v jednom má pravdu to, čo hovorí. On kradnúť nemusí. Nemusí rozkrádať váš štátny rozpočet, nemusí rozkrádať eurofondy. Nejaký majetok nadobudol dávno predtým, než sa pustil do politiky. A či čape hnízdo, niečo, či tam si zobral nejaké peniaze pre tú svoju firmu, pridelil, alebo ako to tam bolo, ja som to detailne nesledoval. O tej kauzi sa hovorí už xx rokov. To je proste opäť len politická kauza. Áno, umiele vyvolaná. A je proste na vás, aby ste si správne zvolili, ale ja si myslím, že Babiš by nesklamal. Myslím v tých radikálnych a správnych veciach, ktoré by pomohli českému národu. Určite nie tak, ako Fiala, celá tá banda, čo tam je. Ja říkám, pane Marčeku, ja to říkám asi takhle. Včera jsme se o tom bavili tady ve studiu s Tomiem Okamurou. Ano. Zkrátka, Babiš a Okamura jsou jediné dvě opoziční strany ve sněmovně, které mají reálnou šanci se v příštích volbách do té sněmovny velmi silně dostat. Výborně. V současné době agentura Kantar spočítala, že kdyby byly teďka podle současných preferencí obou stran, a sestavovali v koaliční vládu hnutí ANO, Andreje Babiše a SPD, Tomia Okamury, tak by měli, poslouchejte dobře, 115 mandátů. Z kolka těch? Z 200. To tak to je výborné. Už teraz máte na vítězstvo. Takže to by bylo... A to se bude ještě stupňovat. To se ještě bude stupňovat, tak. Lebo oni budou, tím budou nervoznější, tím budou viac kúsať a robiť zle a robiť bezprávný stát. Takže to je dobré, makajte. Je to dobré. A já říkám ještě jednu věc. Nikdo jiný než SPD a ANO tady není. Tak proč my budeme tady hledat jednoho na druhém vši a nadávat, tak se spojte, nenadávejte se navzájem a snažte se udělat s tou republikou, aby jsme se vrátili do normálu. A poslední fakt, když byl u moci premiér Babiš, tak se čeští občané měli mnohem a mnohem líp než za Fialovy vlády
A to i když byl ten nešťastný a bilhaný covid. Takže... No, tu máte odpověď, ano. Přesně právě. Tak. A vidíte, čo by dosial Fico s Pellegrinim, napriek tomu, že ho opustil, keby do seba išli úplně natvrdo a jeden na druhého by kýdali. Ano. No, kdo by sa těšil? No právě ta posraná s prepačením koalícia, ktorá teraz vládne. Ty by sa tešili, lebo by si znižovali vzájomne hlasy. Treba zabudnúť na krivdu alebo na tie spory, ktoré mali, musia zvíťaziť a potom môžu naprávať chyby, ktoré urobili. Ale teraz nemôžu ísť proti sebe ani Okamura, ani Babiš a ani tie dve politické strany a ich sympatizanti. Je to pravda. Práve naopak, mali by si pomáhať, mali by jeden druhého povzbudzovať, komunikovať viac a robiť spoločné protesty, spoločné akcie proti tejto proamerickej českej vláde na čele s Fialom a to Černochovou a týmito zločincami, ktorí máte vo vláde. Áno, sú to vyložení zločinci. Mám tady z Německa SMS-ku. Dobrý večer, vážení. V Německu byla demonstrace, a teď poslouchejte pozorně. V Německu byla demonstrace zemědělců. Čekali na pana Scholze, tedy kancléře, ale najednou přišla televize státní ZDF a přivedla si svého vlastního demonstranta s nápisy více zbraní na Ukrajinu a tak dále. Ten se zamíchal mezi demonstranty a už televize natáčela. Trvalo to několik minut, než lidé uviděli, co se děje, a pak toho demonstranta samozřejmě vyhnali a vyhodili. Ale toto video je jen na alternativně. Kolik lidí to asi uvidí? Dost málo. Když to budu vyprávět, nikdo mi neuvěří. Budeme to mít těžké. Krásný večer a nedejme se, píše z Německa paní Milena. Tak takhle se dělá, pane Marčeku, propaganda, ano, pro bruselské televizí. U nás to je tak isto. U nás je to isté. Tie námestia, kde sú tí ľudia šialení. To je zaujímavé, že keď príde progresívne Slovensko do ulic, aj teraz, čo bolo pred parlamentom a jej podobne, majú v rôznych veľa natlačených, perfektných ťahákov, letákov, dokonca... Na mnohých z nich figuje jedno jediné meno, Korček, ale pekne napísané, tlačeným, upraveným, plagát na paličkách a to držia, ja neviem, 50 ľudia. To je náhoda, to si všetci robili doma, rovnaký nápis a rovnaké hesla. A zrovna ze stejnou technikou. Prichystané. Dokonca môj kamarát, ktorý sa tam bol pozrieť a dosť dlho to sledoval pri tribúne, tak tam bol ten takzvaný roztrieskavač, jak na hokej, viete, dal signál, kedy a čo majú revať. A oni to revali, kričali. A keď im ukázal rukou, tak prestali zase. A zase začal hovoriť Šašov, to je jedno, či to bol progresívec alebo liberál. Ano. Sulík, ktorý nikdy nečíta, mal pripravenú reč na papieri a čítal. To znamená, kto im to strčil tesne predtým do rúk, aby to Sulík by nehovoril bez... nevedel, čo má hovoriť, a tak tomu to hovorili, chápete? Áno, áno, áno. A to nehovorím kopu ďalších iných vecí, čo tam bolo. Že tí študenti dostávali nejaké zápočty, alebo proste za roznášanie plagátov 30 eur a podobne. To, ja som to osobne nevidel, ale bol som v električke, kde dve dievčatá sa rozprávali, že to sa oplatilo ísť do Bratislavy za 50 eur. Áno. Oni šli na protest za peniaze. A kto rozdáva tie peniaze? Nie náhodou americká ambasáda, alebo mimovládky, alebo tie nadácie rôzne. Víte, ono to, pane Marčeku, je tak, že tady existuje skupina mladých, ja im říkám profesionální demonstranti, kteří jezdí po Evropě po různých státech za peníze samozřejmě od americké ambasády, anglické a já nevím od všech podobných a protestují proti tomu, co jim řeknou. Mně se to stalo, když jsem ještě chodil natáčet a dělali jsme přímé přenosy, teďka už na starý kolena to nedělám, tak jsme dělali přímé přenosy těch demonstrací, tak jsem byl v roce 19 před jako volební kampaní do tohoto volebního období evropských voleb, když tam kandidoval Ivan David, tak jsem byl na Václaváku, kde byl takový meeting SPD, vystupovala tam Marlin Le Pen, Gert Wilders a další z rakouští svobodní.
A teď tam přišli demonstranti mladí lidi a když hovořil Ivan David, tak mlátili do přinešených plechovek a pokliček a plechů takový bordel, že nebyli slyšet pořádně slova. A já jsem tam k něm přišel, k těm, té jedné skupině, a říkám jim, prosím vás, proč tady děláte takovej bordel? A byly tam nějaký dvě holky nejblíž, na mě koukali a pak ta jedna holka říká, no to je ten. Ona vůbec to nebyla Češka. A pak jsem koukal, určitě hodina uhodila, policajti nic, i když měli zasáhnout, a oni se všichni zabalili, i když ta demonstrace ještě probíhala, a šli na šli směrem dolů, směrem k můstku, k vodičkovi, a tam se ti demonstranti schromažďovali do takového houfu okolo nějakých lidí. No, chodili si tam pro peníze. Jasné. Takže takhle to funguje tyhle ty lidi. Je to tak. A i můj kamarád mi hovorí, že vidíš tu skupinku, že teda jsem šel električky s nimi, zostaní se hlavné išli od vlaku a že bylo jich asi 10 a z toho byli 9 cudzinci evidentně, lebo hovorili anglicky. A jeden byl Slovák, lebo ten jich ukazoval, že a teraz pojďte tady, ale to ano, ano, navigátor. Na náměstí a tak on jich dirigoval. Jeden vždy mal nějakou skupinku na starosti a tu on smeroval. Co mají robiť, jako. Přesně tak. A tohle to dělají... Cestují, to, ty jste jsou možno v Prahe a o týždeň, alebo o měsíc, alebo o 3 týždne budou v Bratislave. Přesně. Pozruší mesto, oženou se dobré, jdu domov. Ano, je to tak, ty jezdějí po celé Evropě. Takže je to celkem naprosto, naprosto jasné, proč se to takhle dělá. Ale to všechno organizuje... ty neziskovky tohle to dělají a proto ano, tak řvou ano, na paní ano. Šimkovičovou. Ano, to jste tak. Tak další. Zdravím. Pokud se prostituti smějí angličtině ministrině, tak by si měli připomenout angličtinu prezidenta Kisky. Píše Marek od Pardubek a PS. Ostatně si myslím, že z NATO a EU je potřeba co nejdříve vystoupit a euro nebrat. Takže já jsem ten projev prezidenta Kisky v té angličtině neslyšel, bohužel, takže nevím, prej to bylo hrozný. To z té Evropské unii, já se čím dělej, tím já stretávám lidmi, však vy větě, asi ten náš program, kde jsou základné body vystupení z NATO, EU, vstup do BRICSu, znárodnění strategických podniků, zákaz predaja půdy, vody a tyto věci, to jsou všetko velmi závažné body. A keď sa stretávam s ľuďmi, ktorí hovoria, že no ale nemali by ste to tak povedať, že vystúpenie z EU, mali by ste povedať, že náprava programu EU alebo tých bodov alebo tej stratégie EU, vylepšenie smerom k tým európskym krajinám a ich požiadavkám. A hovorím, ale ja viem, že to myslíte diplomaticky, že aby tam nebol nejaký odpor kvôli vystúpeniu, ale ono to tak či tak príde. To je len otázka času. A potom, keď im ustúpite raz, tak čo urobia? No pritvrdia ešte. No, nebudeš pestovať tri kuratá, ale budeš iba jednu kuru pestovať a nemôžeš, musíte mať tri dvory, tri domy, jedno prasa, ktoré si rozporcujete a rozdelíte. A budete pestovať repku olejnatú a nie pšenicu a jačmeň, lebo tá sa bude pestovať v Ukrajine a privážať. A ktorá bude modifikovaná. A rozumiete, že kto ich má počúvať a dokedy ich máme veriť? Však sme tam dosť dlho. 32 rokov je dosť dlho na to, aby sme sa presvedčili, že sú to podvodníci a klamári, ktorí obmedzujú naše právomoci a chcú nás dostať pod jedno jarmo. Jednu prokuratúru, jedny súdy a budú nás zatvárať jak maliny. Přesne tak. A navíc tie politici, kteří tvrdí, že se chtějí dostat do Evropského parlamentu, aby mohli reorganizovat Evropskou unii tak, jak by měla vypadat, tak to jsou jenom lži, protože ta Evropská unie, Evropský parlament a vůbec celá ta skvadra je nereformovatelná. Ta se nedá reformovat, teď oni vznikli z vůle Spojených států právě proto, aby zničili Evropu. Tak ekonomiku Evropy, přesně tak. Jak reformovat? 130 tisíc zenažrancov, byrokratov, ktorí tam sedia a ktorí všetko robia na povel. A kto sú ešte tí politici, čo sedia v tej Európskej únie? Potomkovia nacistov.
ktorí mali priamých svojich predkov v Hitlerovej armáde a velení. A vtedy sa im to nepodarilo s braňami, tak teraz to skúšajú touto cestou. Vykinožiť Európu, dostať ju pod do otroctva doslovne. Česne a tak. Genocidu pachať na nich. Na nás Slovanov najmä. Česne tak, ano, na Slovanech. Víte, ešte úplne na závier. Tady se já si nesmírně vážím a je mi líto všech obětí druhé světové války. Proto se bojím těch všech konfliktů, ať už je to na Ukrajině nebo tady u Izraeli, v tom pásmu Gaza, aby se z toho nevyvinul globální konflikt. Ale zatímco se neustále hovoří o 6 milionech obětí židů jako o holokaustu, tak nikde se nemluví o genocidě Slovanů za druhé světové války, kterých zahynulo 25 milionů. A nikde se nehovoří o vybíjení Slovanů záměrném. Včera jsem to hovoril pre Izvestia, já jsem mal rozhovor do ruských zpráv, které vysílají a píšu, to video dávajú na správy do zahraničia, do západnej Európy. Mm-hmm. Vychádza to v nemčine, francúzštine a tak. A presne toto som povedal. Každý sa orientuje, koľko židov, aké koncentračné tábory a čo my Slovania. Ale že tam boli aj deti židovské a tak hovorím. A čo, slovanské deti tam nezomierali? Nezomierali tam červená a vo vojne. Však na Slovensku, v Čechách, o Rusku ani nehovorím, keď zlikvidovali Stalingrad, Moskvu, keď obliehali a bombardovali a celé územie, ktorým prešli hitlerovci, fašistická armáda. Koľko bolo obetí? 25 miliónov, to je málo? 10 tisíc. Deti, ženy, starci, všetci? Áno. Pane Marčeku, jenom v obleženém Leningradu je zdokumentováno smrt hlady u 10 tisíc detí. Smrt ano, hlady. Áno, áno. Súhlasím, bol som tam, videl som to na vlastné uči. Sú tam památníky, že jo? Takže, když už teda hovoříme, tak máme mluvit pravdu. Jenomže na závěr dnešního pořadu, pane Marčeku, pravdy se v současném světě nedočkáš. Áno, kým si ju sami nevydobijeme. Áno, přesně tak. A to sa deje aj v Nemecku, aj v Rakúsku, aj vo Francúzsku, aj v Taliansku. Raz sa tieto národy pamätajú a nebudeme sa pozerať. My Slovania by sme mali držať všetci pohromadi len preto, že všetci nás chcú likvidovať. Áno. A my sa musíme brániť. My sme viac týraní a poškodzovaní ako Židia. Viac. Aj tými testami. Naše geny chceli získať. Vymysleť vírusy, ktoré by nás zabíjali. Vojnami podobne. To, čo povedali iní ľudia, že Slovanov porazí len Slovan. Tak vojna v Jugoslávii, vojna teda medzi Srbmi a Chorvátmi, vojna medzi Poliakmi a Rusmi, medzi teraz Ukrajinou a Ruskom, však to všetko je v podstate genocída Slovanov. A toto si musíme uvedomiť. Už aj tí Nemci to chápu, aj tí Rakúšania, aj tí Francúzi, aj tí Taliani, celá tak, Európa. Tak, pane Marčeku, máme po společné pořadu. Děkuji, že jste si na nás udělal čas. Bylo zase velmi příjemné podpovídání. Já vám přeju, aby se vám podařilo všechno, o co usilujete, abyste měli podobně šťastnou ruku při volbě prezidenta na Slovensku a nedopustili, aby se tam dostala někdo podobný, jako je paní Čaputová. A zase těsně před těmi volbami prezidentskými bych se ozval, abychom to zhodnotili, jak to tam vypadá, ta situace na Slovensku, ano? Áno, ďakujem vám za pozvanie, pozdravujem ešte raz všetkých poslucháčov Slobodného rádia, prajem vám všetkým krásny večer ešte a teším sa na budúce stretnutie opäť u vás vo vašom veľmi sympatickom vysielaní Slobodného rádia, kde sa bojuje a hovorí vždy pravda. Ďakujem moc, nápodobne. Pekný večer. A dobrú noc. Dobrú noc. Tak vážení přátelé, a jenom dělám malou informaci, zítra od 19. hodiny u mě vystoupí poslanec SPD Jiří Kobza a věřte, že si budeme mít o čem povídat. Takže to bude zítra od 19. hodiny. Ode mne je to ze studia Beta všechno. Já se s vámi loučím a přeji dobrou noc.